Vieš o tom, že aj závín takýto orechový vie byť bezlepkový? A vieš o tom, že existuje aj Liana, slovenská firma a žiadna iná, ktorá vyrába takéto bezlepkové zmesy? No poď sa so mnou pozrieť na tento recept. Najskôr si pripravíš kysnuté cesto, kde všetky suroviny zmiešaš nejakých 10-12 minút a necháš kysnúť. Áno, cesto je bezlepkové, takže nie je lepkové, takže má trošku inú štruktúru, ale neboj sa, pekne ti vykysne. Kým ti kysne, pripravíš si orechovú náplň, kde si spáriš orechy v mlieku a všetko to potom zmiešaš. No a máš. Poriadne si potom pomôč po vykysnutí tú dosku, aby sa ti to nelepilo. Je to trošku náročnejšie, ale každý to zvládne. Natrž tam potom orechovú plnku, tak toto krásne pomocou tej podložky zavinieš a dáš ešte podkysnúť. Pred upečením potrieš vajíčkom, upečieš, následne posypeš práškovým cukrom, no a pozri sa na tú nádheru. Chutí najlepšie čerstva, ako tvoja výplata. Dobrú chuť.